11. a 14. novembra sa v priestoroch Strednej odbornej školy na námestí svätého Martina uskutočnili Dni otvorených dverí. Verejnosť a najmä žiaci, končiaci základnú školskú dochádzku, sa mohli bližšie oboznámiť s učebnými odbormi, spôsobom štúdia i s mimoškolskými aktivitami. Škola, ktorá je v zriaďovateľskej pôsobnosti Trnavského samosprávneho kraja, ponúka bezplatné vzdelanie v dvoch študijných a piatich učebných odboroch. Študenti školy so svojimi pedagógmi pripravili v učebniach a dielňach interaktívnu prezentáciu, napríklad cudzích jazykov, spoločenskej komunikácie, psychológie, dopravy, odbornú učebňu pre hotelovú akadémiu, pre náuku o regiónoch, pre stolárov, cukrárov, kuchárov. Svojimi úspechmi sa pochválili aj študenti odboru autopravár a dopravnej priemyslovky. Predstavili vlastné krosové autá a motocykle, ako aj víťazné vence a poháre zo súťaží, na ktorých sa v rámci Slovenska pravidelne zúčastňujú. S ukážkami hasičskej činnosti sa predstavili tiež žiaci školy, ktorí tvoria časť dobrovoľného hasičského zboru. Počas troch dní školu postupne navštívili žiaci a učitelia zo základných škôl z Holíča i okolitého regiónu. Popri prehliadke priestorov, učební, dielni, spoločenskej miestnosti, školskej reštaurácie Kolegium sa mohli oboznámiť s úspechmi, ktoré škola prostredníctvom svojich žiakov dosiahla. Sú to najmä popredné umiestnenia na rôznych gastronomických, športových a iných súťažiach, či v rámci stredoškolskej odbornej činnosti. Najčerstvejším úspechom je dvojnásobný zisk titulu Majster Slovenska v cespoľnom behu, ktorý dosiahlo družstvo holíckej SOS a v jednotlivcoch jej žiak Michal Talán.